História alebo dejiny, to je veda o tých zomretých. Takto to si definoval. V histórii je veľmi veľa údajov. Východná Čou dynastia v Číne, 770 pred Kristom. Povstanie Médskeho impéria, 728. Pokorenie Egypta Asýrmi 671, Salmanazar 722 zomrel, narodil sa 727 teda za kráľa, Sargon II, Salmanazar, Sennacherib, Amel-Marduk, Darius I, Kyros, Xerxes, Artaxerxes. Spústa mien, chaos. Preto som nemal rád dejiny. Nikdy som ich nemal rád, lebo mi to nedávalo nejaký zmysel. Až raz, keď som si prečítal túto stať zo Svätého písma. Písmo Sväté, hrubé. Čo keby tak deti čítali Písmo Sväté? Také hrubé písmo. Harry Potter oveľa hrubšie a není problém, aby ho čítali aj mladí, a hlavne mladí. Nabuchodonozor a katolická cirkev. Čo má Nabuchodonozor spoločné s katolickou cirkvou? Vy ste sa divili. Aby sme do toho vošli, tak si musíme prečítať knihu proroka Daniela. Daniel bol v roku 605 pred Kristom s prvou skupinou zajatcov odvlečený do Babylonu. Tam učili ako prorok až vlastne celé obdobie babylonského zajatia. Teda tu je prorok Daniel, tu je rok 500-600. A tu prorokuje. Nož z jeho knihy, z knihy proroka Daniela, si prečítame veľmi zaujímavý príbeh, ktorý je vlastne zdrojom a vysvetlením aj toho, čo má Nabuchodonozor spoločné s katolickou cirkvou. Tu je Babylonská ríša, 612 až 538 pred Kristom. A tu je Nabuchodonozor 605. To je veľký kráľ Babylonu. Tak počúvajme, čo nám hovorí Sväté písmo. Inšpirované slovo Božie. Daniel 2. kapitola. V 2. roku Nabuchodonozorovho panovania prisnil sa Nabuchodonozorovi sen. V tom sa mu duch strhol a jeho sen bol preč. Vtedy kráľ rozkázal zavolať čarodejov, vešcov, snárov a chaldejcov, aby vyložili kráľovi jeho sny. I dostavili sa pred kráľa. Kráľ im povedal: prisnil sa mi sen a duch sa mi trápi túžbou poznať ho. Na to chaldejci odpovedali kráľovi aramejský: kráľ, žij na veky, povedz svojim sluhom svoj sen, potom ti oznámime jeho význam. Kráľ odpovedal chaldejcom: už som sa rozhodol. Ak mi nepoviete sen i jeho význam, rozsekám vás na kusy a vaše domy obrátim na sutiny. Ale ak mi poviete sen i jeho význam, dostanete odo mňa dary, odmeny a veľké pocty. Preto mi oznámte sen i jeho výklad. Odpovedali druhý raz: nech kráľ rozpovie svojim sluhom sen, my potom oznámime jeho význam. Kráľ odpovedal: určite viem, že chcete získať čas, lebo vidíte, že som sa rozhodol. Ak mi neoznámite sen, je o vás len jeden výrok, že ste sa už hovorili vravieť predo mnou lživo a falošne, kým sa nezmení čas.
Oznámte mi teda sen a budem vedieť, že mi poviete aj jeho význam. Chaldejci odpovedali kráľovi: Nie na zemi človeka, ktorý by vedel oznámiť kráľovú vec. Preto nejaký veľký a mocný kráľ nežiada od nejakého čarodeja, vešca a chaldejca podobnú vec. Vec, ktorú žiada kráľ, je ťažká a nie toho, kto by ju oznámil kráľovi. Iba bohovia, ale tí nebývajú medzi ľuďmi. Kráľ sa preto nahneval, veľmi sa rozhlostil a rozkázal vyhubiť všetkých mudrcov Babylonu. Vyšiel teda rozkaz, aby pozabíjali mudrcov. A hľadali aj Daniela a jeho spoločníkov, aby ich zabili. Vtedy Daniel múdro a rozumne hovoril s veliteľom kráľovej telesnej stráže Ariochom, ktorý sa vybral pozabíjať mudrcov Babylonu. Oslovil ho a hovoril kráľovmu zmocnencovi Ariochovi: Prečo vyšiel od kráľa taký prísny rozkaz? Na to Arioch rozpovedal Danielovi vec a Daniel išiel a žiadal kráľa, aby mu určil čas, že oznámi kráľovi riešenie. Potom išiel Daniel do svojho domu a rozpovedal vec svojim spoločníkom Ananiášovi, Mizaelovi a Azariášovi, aby vyprosili od Boha nebies milosrdenstvo pre toto tajomstvo, aby Daniela a jeho spoločníkov neodpravili s ostatnými mudrcmi Babylonu. Na to bolo Danielovi v nočnom videní odhalené tajomstvo a Daniel dobrorečil Bohu nebies. Daniel hovoril: Nech je zvelebené Božie meno od vekov do vekov, lebo jeho je múdrosť i sila. On mení časy i veky, zosadzuje a ustanovuje kráľov, dáva múdrosť múdrym a poznanie tým, čo chápu. On odhaľuje hlboké a skryté veci, vie, čo je vo tme a svetlo s ním býva. Teba, Bože mojich otcov, chválim a oslavujem, pretože si mi dal múdrosť a silu a teraz si mi dal vedieť, o čo sme ťa prosili, lebo si nám oznámil kráľovú vec. Preto Daniel išiel za Ariochom, ktorého kráľ poveril vyhubením mudrcov Babylonu. Išiel a povedal mu: Nevyhub mudrcov Babylonu, zaveď ma ku kráľovi, oznámim mu rozriešenie. Na to Arioch urýchlene zaviedol Daniela ku kráľovi a vravel mu: Našiel som medzi judskými zajatcami muža, ktorý oznámi kráľovi rozriešenie. Kráľ vravel Danielovi, ktorého meno bolo Baltazar: Si schopný oznámiť mi sen, ktorý som mal, i jeho význam? Daniel odpovedal kráľovi: Tajomstvo, na ktoré sa kráľ spýtuje, nemôžu kráľovi oznámiť mudrci, vešci, čarodejníci a hádači. Ale je Boh na nebi, ktorý odhaľuje tajomstva a dá kráľovi Nabuchodonozorovi vedieť, čo bude v posledných dňoch. Tvoj sen a videnie, ktoré na tvojom lôžku prešlo tvojou hlavou, je toto. Tebe, kráľu, prichádzali na lôžku myšlienky, čo bude za týmto. A ten, ktorý odhaľuje tajomstva, dal ti vedieť, čo bude. A mne nebolo toto tajomstvo odhalené pre múdrosť, ktorá je vo mne nad všetky živé tvory, ale preto, aby sa riešenie oznámilo kráľovi, aby si poznal myšlienky svojho srdca. Ty, kráľu, díval si sa a hľad, akási mohutná socha. Táto socha bola veľká a jej lesk silný. Stála pred tebou a jej výzor bol hrozný. Hlava tejto sochy bola z jemného zlata,
jej prsia a ramena zo striebra, jej brucho a boky z kovu, jej stehná zo železa, jej nohy čiastočne zo železa, čiastočne z hliny. Takto si sa díval, až sa bez zásahu rúk odlúpil kameň, zasiahol sochu do železných a hlinených nôh a rozdrúzgal ich. Na to sa odrazu rozdrúzgali železo, hlina, kov, striebro i zlato a boli ako pleva z letnej holohumnice, uchytil ich vietor a nenašlo sa po nich stopy. Kameň však, ktorý zasiahol sochu, stal sa veľkým vrchom a zaplnil celú zem. Toto je sen. I jeho význam oznámime kráľovi. Ty kráľu, kráľ kráľov, ktorému Boh nebies dal kráľovstvo, silu, moc a slávu, a do rúk ktorého dal všetko, kde bývajú ľudskí synovia, polné zvieratá i nebeské vtáctvo, a ktorého ustanovil za vládcu nad nimi všetkými. Ty si hlava zo zlata. Po tebe povstane iné kráľovstvo, menšie než ty, a ďalšie, tretie kráľovstvo, z kovu, ktoré bude vládnuť nad celou zemou. A štvrté kráľovstvo bude mocné ako železo, pretože železo drúzga všetko. A ako železo rozbíja všetky veci, bude rozbíjať a drúzgať. A že si nohy a prsty videl čiastočne z hrnčiarskej hliny a čiastočne zo železa, kráľovstvo bude rozdelené, bude v ňom z pevnosti železa tak, ako si videl, železo pomiešané s platistou hlinou. A prsty nôh čiastočne zo železa a čiastočne z hliny. Kráľovstvo bude z čiastky mocné, z čiastky krehké. A že si videl železo pomiešané s blatistou hlinou, znamená, že sa budú miešať ľudským semenom, ale spolu držať nebudú, tak ako sa nedá železo pomiešať s hlinou. V dňoch týchto kráľov vzbudí však Boh nebies kráľovstvo, ktoré sa nikdy nerozpadne a kráľovstvo sa inému ľudu nedostane. Rozdrúzga a zruší všetky tie kráľovstva, ono však bude trvať na veky. Tak, ako si videl, že sa z vrchu bez zásahu rúk odlúpil kameň a rozdrúzgal železo, kov, hlinu, striebro a zlato. Veľký Boh dal vedieť kráľovi, čo bude za týmto. Sen je pravdivý a jeho výklad spoľahlivý. Ďalej budeme si hovoriť o význame tohto sna. V mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen.